Ahojte, kamoši a kamošky. Zajtra idem s Dexterom, veľmi dobrý kamoš, na šťuky a ideme testovať tieto nástrahy. Bol to Ľuboš Homola. Ľuboš Homola je výrobca ručne robených nástrah a doniesol nám vlastne veci na testovanie. Vyzerá to fakt veľmi, veľmi zaujímavo. Kúknite si tie farby a to vypracovanie. Tak nie len jeden je dobrý výrobca na Slovensku ručných výrobkov, woblerov, ale máme ich viacej. No a začal skúšať robiť aj takéto gumy. A tie gumy sú mekučké a veľmi sa teším, keď tieto dve vyskúšam, ale keď sa kúknete, tak tie gumy sú veľmi zaujímavé.